Je tu niekto s nami? I was hurt. Vitajte u dnešného videa. Za nami je Bratislavská protitanková stena. Vyskúšame tu hľadať duchov. Povedzme si zrýchlene niečo o mieste. Stena bola postavená koncom druhej svetovej vojny. Na tomto mieste sa veľa bojovalo. Však kvôli výstavbe električky bola presunutá, ale blízko miesta, kde bola predtým. Budeme sa snažiť dostať odpovede, čo tu bolo. Príjemne sa usaď a pozri si celé video. Dneska tu máme takéto vybavenie. Máme tu tento stroj, potom tu máme tento diktafón. Ďalšia vec sú tieto paličky na hľadanie duchov. Na dnešné video som si priniesol aj rádio. Vyskúšame s ním taký pokus. Myslím si, že naše vyšetrovanie môže začať teraz. Teraz uvidíte, ako som prešiel celý objekt dookola s týmto strojom. Ak bude nejaké zaujímavé bliknutie, tak vám ukážem. Diváci, ak si pamätáte, už som tu raz video robil a práve niekde na tomto mieste nám to povedalo. Andrew. Teraz bliká, vidíte? Bliká? Bliklo to teraz. Tu keby sa to nejako hýbalo. Teraz vyskúšame tento stroj chvíľku nehať a dať tam kameru. Uvidíme, čo zachytíme. Bolo to tam 3 minúty a raz to bliklo. Teraz ideme vyskúšať nahrať zaujímavý zvuk. Nevýhoda je to, že sme vonku a sú tu aj zvuky okolia. Poďme si to vyskúšať. Má toto miesto niečo spoločné s druhou svetovou vojnou? Bolo toto miesto presunuté, táto betónová stena? Poďme si to vypočuť. Je tam veľa zvukov zachytených, aj keď niektoré môžu byť aj z okolia. Ak si pamätáte, tak ten stroj sa počas toho aj hýbal. Nasleduje druhé kolo. Je tu s nami Andrej? Andrew. Je tu s nami Andrej? Alebo niekto iný? Bol tu niekto zranený? Zachytili sme zvuk a myslíme si, že sa jedná o dieťa, ale keď si vypočujete ďalšie zvuky, asi sa jedná o dieťa okolo idúce a nie o zvuk ducha. Ideme vyskúšať tieto paličky na hľadanie duchov. Je tu s nami Andrej? Ďakujeme. Andrej, môžeš to dať prosím od seba? Ďakujeme. Poďme si to tu prejsť dookola s týmito paličkami. Je tu trocha vietor, ale to nevadí. Sa to prekrížilo? Môžeš to prosím ťa narovnať? Ďakujem. Môžeš to prosím prekrížiť, ak je tu niekto? Dobre, a môžeš to tak prosím od seba? Hoci kto je tu. Ďakujeme. Je vás tu viac? Je vás tu viac ako 2? Ak áno, rozdielte to, ak nie, nehajte to tam. Ďakujeme moc. Bol niekto zranený? Ak áno, nech sa prekríži. Ste to vy, čo ste hovorili minule do aplikácie, že som zranený? Ak áno, ďakujeme moc. Teraz ideme vyskúšať aplikáciu.
Posledné otázky budú teraz. I was hurt. Povedalo to, že som zranený, ale to dáva zmysel, pretože tu bol tank, tu strieľali, takže to dáva zmysel. Blika. Blika, vidíte? Ja si myslím, že už to môžeme ukončiť. Teraz si ideme vypočuť to, čo sme nahrali. Nejaké zvuky sme nahrali, ale to bola aj električka, aj okolo idúci ľudia, ale zaujímavé to bolo. A naše rádio, na ktoré ste určite čakali, ideme skúsiť teraz a budeme veľmi rýchlo otáčať stanice. Je tu s nami niekto? Počuli sme hlboký hlas, lenže v tej chvíli, čo som mal zapnuté rádio, som ten zvuk nepočul. Počujem ho až teraz, keď to striham. Druhé kolo. Je tu niekto s nami? Zaujímavé je to, že nemám ani anténu a chytá to toľko rádií. Je to tu dlho? Bola táto skena presunutá? Andrej, môžeš nám prosím niečo povedať, ak to ide? Bol tu niekto zranený? Koľko vás tu je? Boli ste tu zranení? Ak áno, povedzte. Ste žena alebo muž? Ste tu dlho? Možno. Odpovede z rádia boli zaujímavé, ale nemôžem 100% zaručiť, že to bol duch. Odpovede sa síce zhodovali, čo je zaujímavé, ale každá bola iným hlasom. Ako moje videá. Lov duchov sa práve skončil. Ďakujem, že si užil video, daj like, odber, napíš do komentára ďalšie miesto, kam mám ísť a čau.